Motocyklové preteky na plochej dráhe o zlatú prilbu Slovenského národného povstania začali písať svoju históriu už v roku 1959 v Banskej Bystrici. Ale na druhej strane treba povedať, že akousi inšpiráciou alebo návodom k tomu boli začiatky na Žarnovickej plochej dráhe. Je všeobecne známe, že dovtedy sa v Žarnovici uskutočnilo 5 ročníkov striebornej prilby Slovenského národného povstania a 2 medzinárodné ploché dráhy. Na nešťastie pri tej druhej medzinárodnej plochej dráhe vypukla tyfusová epidémia a prerušila činnosť tu na plochej dráhe v Žarnovici. Funkcionári vtedajšieho zväzarmu v Banskej Bystrici sa ale rozhodli pokračovať v žarnovickej tradícii a v roku 1959 usporiadali na Štiavničkách práve prvý ročník pretekov o zlatú prilbu SNP. Pokračovali aj druhým ročníkom v roku 1960. Nasledovala prestávka a v roku 1962 sa plochá dráha do Žarnovice vrátila, kde sa uskutočnil tretí ročník zlatej prilby SNP. Od roku 1969 sa zlatá prilba začala jazdiť pravidelne a práve túto nedeľu oslávila svoj jubilejný 60. ročník. Ja som prvom rád, že sa nám podarilo teda aj ten 60. ročník zorganizovať. Podpora zo štátu bola minimálna, chvála Bohu niečo s mestom na hlavnom to výročie. Niečo chvála Bohu pomohlo Banskobystrický samosprávny správ a sponzory, takže podarilo sa. A celá sa niesla aj v slávnostnom duchu. Pozvaných a ocenených bolo množstvo významných hostí, ktorí boli nejako spätí počas týchto rokov so zlatou prilbou v Žarnovici. Je to taký dobrý pocit, že ľudia si vás tým pádom všímajú, že nezabudli aj na niektoré veci, kde sme robili spolu a si to pripomenuli. Nepočítal som s tým, nevedel som, preto to pre mňa bolo také milé prekvapenie. Diváci sa ale samozrejme prišli v prvom rade pozrieť na preteky. Na listine 60. zlaté prily boli pretekári z 11 štátov, ktorí teda bojovali v 16 jazdiach základné rozpisu. Keďže náš plochodrážny líder Maťo Vaculík mal iné povinnosti v Poľsku, slovenské farby hájil len Jakub Valkovič a náhradník Filip Kasan, ktorý si ale nezajazdil. Ani Jakubovi sa v nedeľu veľmi nedarilo a nazbieral len 5 bodov a skončil na 16. mieste. Opačne, veľmi dobre sa darilo Poliakom, ktorí sa až 4 prebojovali do finálovej jazdy. K ním sa ešte pridal Čech Jano Kviech a Ukrajinec Nazar Párnický. No po prvom kole takto Kviech zoťal Majevského, kde ho rozhodca následne vylúčil a v opakovanej finálovej jazde už nastúpili len 5 pretekári. Tu dobre odštartoval Poliak Bartoš Smektala, nikoho už pred seba nepustil a tak sa stal aj držiteľom 60. zlatej prilby v Žarnovici. Na stupienok s číslom 2 sa postavil jeho krajan Robert Chmiel a bronz zostal Ukrajincovi Nazarovi Párnickému. Veľmi sa teším, ale ja som sem prišiel už s tým, že idem vyhrať tieto preteky. Takúto trofej ešte v zbierke nemám. Dal som do toho všetko, hoci počasie bolo dnes veľmi kruté a neprijalo nám, čo mi potvrdia asi aj fanúšikovia a pre všetkých to bolo veľmi ťažké vydržať v týchto teplotách. Ale všetci vydržali až do konca a dôstojne tak aj víťazstvom Bartoša oslávili jubilejný 60. ročník zlatej prilby SNP. No od budúceho roku nastávajú v tejto súťaži určité organizačné zmeny. Pôvodný automotoklub predáva štafetu organizácie mladšiemu nástupcovi Speedway klubu Žarnovica. Automotoklub Plochá dráha Žarnovica už tým, že je tu aj druhý klub, už má len to svoje zdravé jadro, ktoré fungovalo roky. A nenaberali sme nejakých nových členov, tým pádom prirodzeno kontinuálne to väčšinou ľudí skôr z toho tímu odchádzalo a už boli tie organizačné problémy a ťažšie sa zhaňali ľudí na prípravu toho podujatia a tým, že je tu druhý klub, ktorý sa venuje teda tieto činnosti, tak vynaložili veľké úsilie na to, aby sme tu držali len to jedno podujatie. Dohodli sme sa, nasledujúce roky by malo byť tá spolupráca opačná. V tomto roku oni pomáhali niečo ešte nám, nebolo ich tu vidno, ale boli tu. A na tie ďalšie ročníky sa budeme snažiť naopak, že proste budú viditeľnejší oni, ale budeme sa snažiť byť ešte v tom zákutí, aby sme ešte boli stále tou súčasťou tej zlaté prilby.